Momentálne nehrám kvôli môjmu zraneniu, kvôli môjmu obnovenému zraneniu. Mal som zlomenú nohu na začiatku sezóny a minulý týždeň alebo pred 2 týždňami, neviem presne kedy bola basket show a vtedy som to zranenie obnovil. Teda je dobrá, ale určite by bolo lepšie, keby sme vyhrali tie prvé 3 zápasy. Samozrejme, urobili sme kus dobrej roboty, ale hoď sa to nepretavilo do víťazstiev. Ale myslím si, že napredujeme každým dňom, každým tréningom a dokázali sme vo svite, že dokážeme viesť aj viac od 25 bodov, hoci sme ten zápas prehrali, čo už vlastne naša chyba, ale dokázali sme, že vieme hrať a dokážeme porážať aj silné mužstvá. Čakám výhru. Dúfam, že chalani urobia skvelý výsledok, dúfam, že odovzdajú na tom ihrisku všetko a dúfam, že sa budeme vracať domov s prvými 2 bodmi. Určite je to prekvapenie pre celú Slovenskú ligu, že teraz sú na prvý. Uvidíme, no. My v tom zápase nemáme čo stratiť, čiže hráme s prvým a Dobre, ideme určite vyhrať. Handlová hra doma, predpokladám, že si nepustia domáce prostredie, čiže predpokladám, že Handlová vyhra. Veľmi ťažké. Hoci hra Komarov doma, dal by som Nitru, pretože prehrali z Bystricou a si myslím, že ich to trošku tak nakopnú. Ešte ťažšie. Dajme tomu, že Levice.